Pozor, pozor. Toto video vám zmení pohľad na pracovné odevy. Ako? Hneď vám to ukážeme. V prvom rade, dobrý deň. Sme CVS Workwear, váš partner pre pracovné oblečenie. Navrhujeme vhodné oblečenie pre akúkoľvek prácu. Napríklad pre túto, alebo no, nech je to čokoľvek. Nech už robíte čokoľvek, máme na to pracovné oblečenie. A nie len to. Potrebujete odolné oblečenie? Máme ho. Zašpiníte ho, my ho vyčistíme. Roztrhne sa, opravíme ho. Samozrejme udržateľne a podľa všetkých štandardov. Chcete dôkaz? Toto je Niko. Vyzerá, že tu pracuje už roky. Však? Ale začal iba dnes. Stačilo mu dať vhodné oblečenie, pridať logo a menovku. Len sa zajtra príliš nezašpiň, Niko. Ale žiadne starosti. Chris sa o to postará. A čo ten klinec, o ktorý sa zachytil? Žiadny stres. Mike to opraví. Prečo je to tak jednoduché? Naše oblečenie si totiž nekupujete, ale prenajímate. A nemusíte sa o nič starať. Zmeňte pohľad na pracovné oblečenie. O všetko ostatné sa postaráme my. CVS Workwear. Služby s veľkým plus.